Teraz odpadli mu prstíčky. Tono, neskákej mu do řeči. Hej, Tono, čo ťa jebali psi za roh. Flash, vieš, jak ťa stvoril Boh, ty kokot? Ja na Boha neverím. Ale Boh si hodil kokot, vyjebal ťa na stenu a povedal, že to si ty. Ako si ty prišiel na svet. Jedna veverička sa šuchala, o druhú omylom to vystreklo, tvoja mama to vypila, ako sa jej to dostalo medzi nohy, do klitorisu postupoval to presne. Teraz zrazu taký malý skurvíšin sa narodil, čo nemal ani 5 kilov. Čo si sa dostal mame medzi nohy s hubou? Ale bol väčší než prst na nohe, maliček. Neskákej mu do řeči, Tono. Já bych si to celkem rád poslechl, mě to celkem baví, jak se hádáte. Jureto, to nevadí. Ježíš, drž hubu, hádej se radši s Flashem, to je zábavnější. Vlastne na ten monitor dosť nevidíš, čo čítaš voľaké lacné fikle z internetu, čo už ja poznám 40 rokov. Čo si ty vymýšľaš na mňa, to je úplne... Vidím, že ty vieš len rozprávať, lebo ty máš také ruky, že nevieš ani písať. Tak ich máš vykrútené jak kokot. Lebo tvoj otec mal také nohy a oči mal také. Ty vole, drž hubu už, Tono. Hej, ty kokot, ty s kým sa bavíš? Hubu říkám. Môže držať hubu tvoja maminka. No, ty nehovoríš o svojich rodičoch hovoríš. Víš ako, nevíš ani koľko je, či máš kožený teleskop alebo panenskú blánu, čo si furt natahuješ doma, keď sa nudíš. A tvojej manke, čo si lízal chrbát, z synu si jej umýval ksicht a ze semenom si jej políval trávnik. Z toho, chápem, jak sa mohlo okotiť voľačo také jak ty, také chlpaté, plešaté, také trbnuté, také bez IQ, také špatné, také cigánske, také rapavé, také skurvené. IQ nemal tvoj otec, keď ťa rodil. Preto si tak jebnutý. Iba škoda, že mi vyšiel IQ test na 103, na 120, že ako? Čo ty ani Tebe vyšiel IQ test na 120. minus 3 sa naučí. Zober tú 12 a hento posledné číslo, na to ti vyšiel IQ test. Lenže víš, ja som si nerobil IQ test internetový, ty inteligent, dementný. Však ja viem, že si musel ísť na psychiatriu si robiť. Lebo ten internetový ťa furt z toho vyjebal, tak si jebnutý. Už nevíš, čo máš hovoriť, čo? Debilu sa nevíš iba ty, čo? Máš dostanú gebulu, čo? Nevíš sa trafiť do hajzla, keď si na noho sadáš. Čo ti otec osral gebulu? Keď sa tam obec trafíš, že čo? Tak porad si to hovno zežereš, že čo? Lebo nemáte nárožky. Čo? Takže zerete hovna, žijete pod najmä bez elektriky, bez teplej vody. Sprchu sa preto